Ponúkame na predaj priestranný dvojizbový byt v tichej časti Bratislavy na ulici Červeňova. Byt sa nachádza na prízemí načasovej funkcionalistickej vily a jeho najväčším benefitom je súkromná záhradka s terasou, ktorá ponúka únik od ruchu mesta. V lete oceníte poctivé tehlové steny a zeleň v okolí, ktorá vytvára prirodzený chládok. Samostatný vchod do bytu priamo z ulice. Priestranná obývacia izba, spojená s vybavenou kuchyňou, vytvára priestor na spoločné chvíle pri dobrom jedle či oddych. Súkromná záhradka plná zelene je ideálna na rannú kávu, grilovanie alebo pestovanie. Spálňa s walk-in šatníkom a priamym vstupom na terasu. Nachádza sa v jednej z najžiadanejších lokalít Bratislavy pod Bratislavským hradom na pokojnej ulici obklopenej zeleňou. Ideálny pre ľudí, ktorí hľadajú rovnováhu medzi mestským životom a pokojnou atmosférou domova na výnimočnej adrese.